Ahoj kamaráti, dnes som sa vybral na prechádzku z Pezinskej Baby smerom na Biely kríž a potom ďalej do bufetu na Dobrom mieste. Práve sa nachádzam na križovatke alebo na vrchole Konské hlavy a ako som tú celú trasu prešiel, tak sa poďte pozrieť v tomto videu. Som rád, že ste si našli chvíľku a pozeráte aj takéto video z Malých Karpát. Ahoj, práve sa nachádzam v tom najväčšom stúpaní smerom na Konské hlavy od Pezinskej Baby. Trošku som aj zadýchaný, je tu náladie, ale dá sa to zvládnuť zatiaľ aj bez mačiek. Uvidíme, aké to bude ďalej, tak poďme na to. To je križovatka Stratený kút. Konečne po výstupe na Konské hlavy som sa už aj zohrial, takže dnes je to ideálny čas, ak si človek zoberie nejaké 2-3 vrstvy na seba a bez problému sa môže ísť prejsť na takúto trasu. Už je tu aj menej ľadu, stále sa nejaký vyskytne, ale nie je to nič strašné. No a za chvíľku budú 3 kamenné kopce a somár, odtiaľ sa prihlásim opäť. Takže ešte takýto výhľad mám pred sebou, keď postupujem ďalej. To azúrko s tým slniečkom je neuveriteľné. Križovatka 3 kamenné kopce. Bolo kedy dávno, keď som iba začínal s turistikou, tak som si myslel, že sa to volá práve kvôli takýmto protitankovým zábranám, ktoré sa tu stále dajú nájsť. Kúsok ďalej sú 3, tak som to identifikoval, že to sú tie 3 kamenné kopce, ale nie je to tak samozrejme. No a tu sa dá zbehnúť dolu do Limbachu alebo do Pezinka. Na druhú stranu je vojenský objekt alebo areál. No a my pokračujeme tým škaredým chodníkom, ktorý je pred nami. Keď sa chodí Trnavská stovka, tak práve na tejto križovatke, keď som bol prvýkrát, tak som tu našiel pani, ktorá za vtedy 50 centov ponúkala výborné palacinky s lekvárom. Práve toto bolo to miesto, kde som ju vtedy našiel. Teraz už som ju tu dlho nevidel počas Trnavskej stovky, ale je pravda, že ak aj idem na toto podujatie, tak končím zvyčajne v polovici. Nemám ani nohy, ani kondíciu na to, aby som prešiel celých 100 km naraz. Vynahradzam si to asi mesiac predtým. 1. a 4. mája aj v tomto roku plánujem prechod Štefánikovej magistrály, čiže z Brezovej pod Bradlom alebo od Mohyly Milana Rastislava Štefánika na Bradle smerom do Bratislavy celý hrebeň a plánujem to tak na 4 dní, takú pohodovú turistiku. Takže ak by sa chcel niekto pridať, sledujte ma na facebookovskej stránke pod mojím menom alebo v skupine Tour de Slovensko. Pekné výlety, tam nájdete bližšie informácie, keď to bude aktuálne. Pôvodné značenie na tejto cestičke. No práve teraz som došiel na taký úsek, kde je trošku viacej ľadu,
Je to kúsok pod vrcholom Somár, za chvíľu tam budeme, takže paráda. Jurské jazero. Musím pravdu povedať, že viacej sa mi páči na jar, keď je také zelené to celé a je vidieť vodu. Teraz je to zamrznuté a nie je vidieť tak pekne, ako zvyčajne býva. Celkovo z Pezinskej Baby na Biely kríž to bolo 15 km, teraz ešte asi 5 km dolu do Rače, takže krásna zimná 20 km túra. To počasie na začiatku bolo lepšie, teraz je to s tým snežením síce krajšie, ale začína aj silnejšie pofúkovať vietor, takže možno to je aj počuť na kamere. V každom prípade pekne strávený deň, verím, že ste si ho užili. Ja som toto video pripravil prostredníctvom kamery DJI Action 5 Pro, ktorú mám vďaka spolupráci so spoločnosťou Xtreme. Týmto ich pozdravujem a onedlho sa ozvem a možno bude v záujme aj niečo ďalšie do výbavy, aby boli tieto videá ešte lepšie a ešte krajšie. Verím, že ste si užili toto video a zase niekedy na budúce. Ahoj!